Byt číslo 3 sa nachádza nedaleko bytu číslo 2, čiže stále sa pohybujeme v 7. obvode a nie vo veľkej vzdialenosti od 5. obvodu. Poďme sa pozrieť na byt číslo 3. Takto vyzerá vstup. Dom je jeden z takých tých relatívne novších, ale je to tiež taká forma chodby Pavlače. Po pravej strane sa nachádza kuchyňa. Kuchyňa je taká skromnejšia, jednoduchšia. Nazval by som ju takmer pôvodný stav a nenachádza sa tu ani umývačka, ale za to tu máme chladničku, ktorá je úplne v strede ničoho a zavadzia. Kuchynka má okna do tej chodby, alebo nazveme to Pavlač, ale nie je to úplne taká Pavlač v pravom zmysle slova. A tu sa nachádza, bola kedysi služkovská izba, aktuálne je to taký sklad so skriňou. Možno by sa z toho dala spraviť nejaká jedáleň menšia, keby sa to spojilo. Z chodby vľavo sa nachádza špajza alebo komora. To určite poteší každú gazdinku. Hneď vľavo od komory sa nachádza WC. Takto vyzerá naša chodbička. Z chodby vchádzame do jedálne. Jedáleň je veľmi priestranná, veľmi sympatická. Sú tu vyššie stropy, ale nie úplne vysoké, zhruba 3,1 a 3,2 metra. Toto svetielko im úplne nevyšlo. Veľké krydlové dvere do obývačky. Vľavo sa nachádza kúpeľňa, ktorá aktuálne je teda so sprchovacím kútom. Vchádzame cez veľké krydlové dvere do obývačky, ktorá aktuálne sa používa ako spálňa alebo pracovňa. Je to veľmi štedrá, priestranná, svetlá miestnosť s oknom do, povedal by som, že nie úplne hlučnej ulice. Sú tam tu dvojité okná. Prechádzame do spálne. Spálne je taktiež presvetlená, veľmi sympatická, priestranná a má zároveň takýto balkónik. Balkónik má klimatizačnú jednotku umiestnenú, aby sa tu spravil taký milý, jednoduchý, sympatický posed možno. A ešte sa pozrieme naspäť, pohľad. A ešte pripomeniem, že vstup do kúpeľne je aj zo spálne.